Takže čaute, ja som Muty a teraz som začal, lebo musel som to zrušiť, vy ste to aj nevydal som to aj YouTube topko, takže nemôžem strihať videjka. Takže teraz ideme to lomeno warp. Kam je to? Ja, takže samozrejme to je Ment. Lomena, vidíte u dalšího videa, u prvého videa. Sorry. Už po milionový kreatoriču. Takže toto je fakt pravý Ment. Keby ste nevěděli. Já se snihomec, když kam dal, pri skeletonu. Ja vám dám do popisku určite aj jeho toto Skype, dávam do popisku. Ne. Mental 703. Mental 703. Protože všetci tam mají některé ty jména, že oni si programují, že já jsem právě Ment, dívej se, a všetci to tam prostě píšu, tak já jsem byl nerad. Tak jsem si tam musel dát Mental 703, na podobně to. Kde ono jsou ještě Vánoce? Jsem úplný retard. Takže dneska ja budem ešte natáčať GTA 5 na PlayStation 3, dostanem od sestry a jedno bude isté, nebudem môcť natáčať, lebo mám školu, ty máš už len prax, ti závidím Mente, ty máš už len prax, ty už ani nechodíš do školy, takže to máš najlepší. Podľa východina už tam bylo na jaru a už ja to tam nebavilo, tak ale ne, nechodil som školu. No to, že ty si už prechodil školu, to je dobré, ty sa máš, ja si jem pred 3 hodiny, aby som si urobil posteľ, ľudia. Kámo, na jakém si konte, ja som na DJ Chris. Však Muty. Dobre, a tak zina lomeno home a ja som si dal sedlome, víš, kde u skeletonu, u spávne skeletonu. Tak, pardon, ale... Čekaj, tak ja sa protnem toto a... Ja som na dole. Okej, to nevám. Kde si presne vypovieš? Jak to ja možná to pojasním, že to jest is not all in this arena. Skúsim to preložiť. Nemôžeš dávať... Ja, že tu si DJ Chris, toto je vlastne Ment, ale nechce byť ako Ment, lebo všetci by po ňom išli. Mám tam skina, ale všetci by mi lezli po skine, že písali do chatu, že je tu právě Ment, tak som si vymyslel takéto meno a měl jsem tam tak jsem si tam vytvoril skina, no. Že... Tam nemám věci, já jsem spadl někam. Ja ti dám veci, chceš nejaké? Kde si? Idem na dole, protože jsem umrel. Môže DJ Chris to má drevo nejaké, z toho si urobiť něco. My už býváme sice. 3 vlny. Kam to zmizlo do drevo? Ja môžem vyhadzovať. Dal mi aj 3 vlny, díky. Prepáčte. No moje diabronky, ja som naposledy umrel. To neva. Takže som tu a už mi to, lebo ja som opadnutý, tu máš DJ Chris, kde ti hodím drevo. Ne, počkaj. Rečuj Mente. A myslím, že ja ti ešte poviem jednu správu. My už spolu býváme. Ja áno, my máme už pretočené, takže, ale ja som si... Spisky, Maxu Gentleman, ja mám opcio Menta. A ja vlastne aj chcem Menta. Ale on proste nechcel, všetci vyšli po rozkyniu a všetci tu boli fanúšikovia. A fanúške by po mne išli, tak som si ja začal. Tak to je babská kacka. Najprv jdi na lomeno home a musím si tam dať set home a musím tam napríklad to dať. Víš, kde mám home? Na tých hlinených komínoch. Kde? Na tých... Nemôžem portovať.
Pozrite sa ľudia, ježište, mám tie jablonko na sebe. A co robíme ľudia? Ber, čo ti to dogo? Okamžite ho na tú rybačku. Okidoki? Ja tam nemám jaký skamo. Ja tam nemám uložené home. Tak sa prosím na mňa, už sa môžeš. A už je step a to pridalo, že step a To lomeno TP. buďte prosím. Bam. To Zde, když sa zde, tam ja ťa sa zabiju. Fár. To lomeno hode. Kamo, ja to skoro na tú trávu spadem. Skoro na trávu. Ja tu mám moje vieci, kámo. To bol fail. Ja ich nemôžem brať. Ty banknoti, kamo, ja idem rovno do našeho domu a idem rozhodne to si tam dať všetko ne. Môžete už. Dragón sa pripojil do hry. To je jak majinka. Dragón? Jaký dragón sa vie. Welcome DJ Quick. No je, to vie ja. Welcome DJ Craig. Hrozne ako sme s gamerem ochočovali sme si kone a gamer mi ukradol kone. Mojho bílého krásného kone mi ukradol. Co je s našim barákem, kurňa, on je takový rozkrysovaný. Toto čo je za barák, tento druhý? Kámo, neby sa za mňa porcnúť. TLTPA D J C R I X T. Čo je? Čo je DJ? Kámo, to je. Kúpte sa na náš barák. A ona nevídeš, kámo, ona nevídeme. Počkaj, ideme ho? No tak asi ne. Kámo, toto je... Jura, jsem hore! Jsem hore! Kámo, je to moje diabolko. Ježíš! To lomeno... Postavíme si nový. Okidoki. Okidoki. Ne, nechme ho takto a prostě ho dostaviame. Ne, iba ho budeme dostaviavať. Stratil som gaťky. Nemáš gaťky diamantové? Mám gačky, ale neviem, jak mám všetky. Tak dáš mi... Nemám. Tak nemusia byť dia. Nemusia byť dia gaťky. Kámo, Sergio má gačky, zimerači. Au, druhýkrát som spadel. Choď na zárbská kacka. Nejde, ja musím ísť hore a urobiť si to všetko. To je toho mek. Tam je už nerobí. Ja ti říkam, máme sem dať tresku, ale ty ne. Za to, že to placajú. Víš proč? Lebo potom by som nemohol otvárať čestky. Víš co? Ja ti čo poviem. Ideme ho dostaviať. Ja na to nebudu kašľať. Jestli mi Tak ale ešte ma neportuj. No. Ja si idem zrovna portu. Nevadí, ja idem na shop a idem skúpiť sekiru. Keď mám to tak postrojil, tak ešte nad tým premýšľam. Že ja nemám žiadne drevo. Ja už. Ale ty 60 krát... Nejak mi to ladlo, prepačte ľudia. Dobre, ja tedy tu zbieram drevo. Takže toto už bude koniec. Keď sa vám to páčilo, dajte like. Keď sa vám to nepáčilo, dajte dislike. Keď sa vám to páčilo, dajte odber s mentem. Čaute! A počkej, že si mi to povedal videa. Určite dáte nám like, protože tady Multi natáčel se mnou, takže vím, že dáte like s mým mentem. Takže dáte like. Čaute!